Nakoupila že jo. A blíži sa sem rolí. Sme v Piparte. Tam som znova natáčal. Odznova prvé video. A dneska to bude také pohodové. Pozrite, ako pekné nebo. Von tu trieska. Čo som načural? Doma. A som strašne, čo som strašne? Si jednotka. No, zároveň. Áno. Do teba. To bylo stará stovka. No jasné, že keď som ju sňoval celé krásne. A keď bude to video, tak vás stará dosť, nie? Doma, alebo nie? Neplatí to pre vás, iba pre nich. Pre tú jedinú. Pre tú jedinú, tiež to rasne. Nie. Pozrite na to nebo. Nebo peklo, vieš. A to som ja. Čo? Jeden strašne dobrý človek. Telo nemá ako bol. No. Máš to 4 gumy. Ako Budha. No, myslím. A práve ma sledujete z mojho bicyklu. Toto bude pohodové. Na čo? Všelijaké zóny. Útraty. Nie, to je za ľudí, vieš. Presne tak. Je. Pekný deň. Sobota ráno. Tak je iba štvrtok. V škole bolo dobre. Poprvýkrát. Rozbili okna. 9 okien rozbili. Nie. Bol koncert. Ale. Ráno sme prišli beža. 9 okien rozbili. A upravili niečo? Nerozbili. A učiteľ, že homolovejší, nový, poštrobali auto, na kapotu vypísali, že spad, okolo toho postavené. A akože kebyže viem, kde je to tá učiteľka Homolová. a to my sme. OK. Budete ma takto sledovať. To bude. Ide sem. To trúby, pozeraj. Ide sem. Aké? To? Ide sem. Ježišku, no. No jedna, no. Zavolaj. Môžeš, nie je jedno. Zavolám mu klavne. Co flekuješ? Tu sa neflekuje. Áno, ty. Tu by sa ani flekovať nemalo. Kde ty? Tam je. Asi nevadí. Dobrý. Dobrý. Prejdeme sa. Bola kedy ani bundy neboli. Ani chleba nebolo. Ani chleba nebolo. Však chleba už, to je podľa mňa najstaršie jedlo. Chleba! Chod do piče. Chleba. Takýmto kusom som ťa opil. Choď. Budúce to bude bližšie. Tihoj. Proste toto som ja, jeden veľký pohodiak. Aj roli pohodia. Nemáme čo robiť, nudíme sa. Je november, ale je dosť teplo. Už by sneh mohol byť. Urobíme to, čo minulý rok. Čo? Urobíme to, čo minulý rok. No.
Teraz to uvidíte na kamere. To sa tešte. Nemáš ženy, treba ľúbiť. Ja mám. To je pekný pesnička. Ženy treba ľúbiť. A nie, naozaj. Bez nich by sme tu neboli. Nie? Tak to žijeme. Ale strašne pekná je tá obloha, ešte ju raz uvidíte. To pozerajte. Taká červená. Povedz svoje podmienky na ženu, ktorú chceš. Či sa ti nejaká ozve. Povedz, ako ženu by si chcel. Žiadne. Treba žene ľúbiť, ale žene budú peniaze. Ako ktorá? Napríklad všetko. Toto je on. Počkaj, tu som ďalej diváci. Tu sme pri krásnom strome. Krásna obloha. Len toto mi tu spatí celý deň. Tak. Stromček. To je stromček exkluzíve. Verte. No. Ideme si prebrať. Teraz to bude také pohodové, aj keď nie je Valentír. Valentír. Valentín. Aj keď nie je, urobíme si pohodový deň. Čo tu chceš, hej? Lukáš, chod domov. Prebereme pekné veci. Obloha. Starší od teba, Slnko svietí. Obloha bledne. Povedz, že ma miluješ, lebo ma jebne. Čo tu s iným bavíš? Áno. Takuj. Máš 6 rokov bazne. My máme 13. Ty máš 7 podobne. On má 7 s topánkami. A je tu strom. Jak sa mi niečo dnes také veľké robiť. Vidíte ho? Mňa bráni sa. Aha. Pustiť nejakú hudbu. Nie. Nie je pekný deň, Roli. A čo myslíš? Je pekný deň. Presne. Nedostal sa ti na obsah. Čo? A proste pekné veci sú. Obloha, slnko, tráva, listy, šťastie, láska. Bohatstvo nie je dobre. Bohatstvo robí z ľudí zlých ľudí. Tak. Michálka je zapatrná súdu, že ťa huba neboli, samocestoví. A takto Čo je? Cháve domov. sa my bavíme. Ale domov. Tráva, stromy, kríky, bubec, roli. Nie, že bubec roli, ale bubec
a roli. A idem sa oblieť, lebo už mi je zima. Trošku vás on zabaví. Ruky hore dajme. Jednu minútu. Sorry, za to ja nemôžem. Obloha pekná už zmizla. A deň sa kazí. OK, takže už budem končiť. Čau, pozdrav, čau.